Voy. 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 A díky, čau, čau. Vrdě, nemám večera. Jdem si dát cigaretku. Já vám teraz spravím tohto King Konga. I am King Kong! Nice boost. Retard, že nepaká pretard. Jdem dát cigu. A jdem si po vínko. Jdem si po vínko. Ten bol popiči. To ako on spravil dub. On spravil dub a on si myslí, že je s tým zaujímavý. Čo je na tom zaujímavé, spraviť nejaký dub, ty kokot. Strašne zaujímavé, fakt. Normálne, tak takých dubov ti nakrcam. To si môžem aj ja spraviť vlastný dub. Vieš, vlastný. Môj vlastný dub je toto. No to je môj vlastný dub. Sú tam lepší. Run to this, run for your life, run to this, run for your life. Alebo hammer, smashed face, fuck it to the knife, fuck to the knife. Alebo devoured and devoured and devoured. Rape me again. Nice, ľudia, prešiel som toto solo, toto solo dunk skurvene. Solo dunk. Si smaška, ty kokot. Ja som nefajčil, dobrý týždeň, ty kokot. Dobrý týždeň som nefajčil. Ale môžem sa ti kľudne ti môžem ujebať do mikrofónu. Pozeraj. Easy. Počul si to, kamarát? Počul si to? Ty smažko? Boha. We will make them cry. Fuj, ty kokot. Veľmi zabehol. To som aháta? Puč Maťovi Janku. Maťo, chceš vidieť moju Janku? Janku? Som videl tvoju Janku. Na životi ukážem. Aká je zajebaná. Zajebaná. Však tu na... Ja jem, ty. Však tu na mal chopy. Vidíš to chopy? Ľudia, tu na je chop od Janky, chop. Vidíte ten chop, či zajebana. Fuj. Maťo, ty sa vieš, čo je toto? Clean air duster. Môžem ti vlasy ofúkať? Nie. Nerobiť, jem. Gol! Fú. Ako robí Škodovka? Škodovka, záleží aká verzia. Superba robí... 120 robí... Urobí žolíka, please. Žolíka. Jau. Ty koko, to mi... Už žolíka už nerobím. Zatýkne na dokonce. Ty si skurvený. Utekaj. Neboj sa ich. Čo len deti jeboj. Čo tu mi be... Čo mi tu lezie? Pavúk! Kokot! Ho do piče! Pojebanec. Zapol si vyvíjoné, že cyklu, hej? Počúvaj, ja si ruky vôbec neumývam celý deň, ako aj si chodím na záchod, fajčím. Mám zajebanú myšku, aj vôbec si ruky neumývam. A keď si vyhoním, tak sa nesprchujem aj 2 dní a normálne mám už kokot tak... tých slín zajebaný, zoschnutý. Fuj.
Nesprchoval vôbec, zuby som si už 4 dní neumýval, aby som si mohol umyť zuby aj trošku. Bo keby som dýchal na policajta, že dýchni, fúkni do tej dýchačky, tak mu zhnie ten prístroj. Kápeš? Viete, čo sa predbiehol to kvôli tomu? Počkajte, čím to bolo, gečko? Čo je? No jasné. Vieš, čo sa robí tieto pičoviny, že dub, nie? Že to ľudia robia dub. Pičovinu, čo tam ruku dáš. A teraz ľudia robia normálne takú vec, miesto toho naučili, že robia grindera. Vieš, že prekrížiš ruky, robíš paroháča, prekrížiš ruky, dáš paroháča, zvinieš hlavu, oči podkrvíš, ako bielka by ti bolo vidno a spravíš, že... To robia grindera, vieš, a už 20 skončí na psychiatrii. Tak? 20 skončí na psychiatrii už. Dobre. Sa nápoj. Zaspívam vám, hej, takú pesničku. Ne. Odin! Počuj. Odin! Guide our ancient knives and glocks and AK-47. Odin, guide us through the katas to the bomby. To je pesnička. On mi kudal, on si sedal. Kolik máš IQ, Grindr? Kolik máš IQ? Všetky naraz. To bude ťažký pokud. Daj 10 euro. Dobre, dám za 5. Za 5 euro. Ideme hrať, chod. A ja vám, či ja to dám aj zadarmo? Aha, vy ako viete. Skoro som to vybrejnil, ty kokot. Si ukradol mamce? Dobre, prvá, hej, prvá. Druhá. Tretia. Urob ešte raz Grindr to U. Chcem očom na pamätku, prosím, prosím. Ja sa ani napojím na spätol. Ty kokot, kvôli tebe som sa zakašľal, ty prasa, jebane. Keby budete štyri na lobby, tak ma pozvi.